9. ročníku deti v podstate končia v žiakoch a vlastne prechádzajú do dorastu, alebo my to voláme do akadémie. A to je vlastne, tam začína ten výkonnostný hokej. Tam sa to začína deliť, tam sa už robí výber. My stále chceme sa držať toho hesla, že hokej pre všetkých, čiže napríklad túto sezónu sme vytvorili juniorku Bčko, aby deti mohli ďalej hrať. Ale už sa rozdeľujú do výkonnostných skupín, kde tí najlepší hrajú v A tíme, tí, ktorí ešte potrebujú pracovať viacej, tak idú do nižšieho tímu. A takisto už začíname vyberať aj z regiónu. Snažíme sa dostať do dorastu alebo do akadémie najlepších hráčov od nášho okolia, lebo to už je výkonnostný hokej. Tam už chceme ísť do toho, aby najlepší superili s najlepšími, ale aj na tréningoch, aby najlepší boli najlepšími. Keď prechádzajú deti z toho 9. zo žiakov, z 9. ročníka do dorastu, tak pri dievčatách je to tak, že väčšinou ostávajú v tej 9. triede, lebo dievčatá už v tom doraste alebo v tom hokeji už veľmi nemôžu pôsobiť, lebo tam sa už hrá oveľa silovejšie a tam už tie rozdiely potom sú veľké. Čiže dievčatá ostávajú v 9. triede. Náš cieľ je, aby sme mali ženský tím, už dospelý, ako je to v iných mestách, kde by tie dievčatá mohli plynule prejsť do dievčenského tímu a hrali lígu na Slovensku. Momentálne zatiaľ ženský dospelý tím nemáme, ale je to jeden z našich cieľov, ktorých chceme vytvoriť, aby dievčatá nemuseli chodiť po okolí a hľadať si ženský tím, ale aby mohli ostať tu a ďalej pokračovať v hokeji, ale už v tej svojej kategórii, v ktorej by mali hrať. Ďalší dôležitý faktor long-term athlete developmentu je zachytiť tzv. Obdobie rastového športu. Rastový šport je vtedy, keď v podstate dozrieva fyzicky to dieťa, jeho svaly šlachy, lenže my máme superpočítač alebo náš mozog, ktorý riadi ten celý pohybový aparát. Len deje sa to, že deti prídu do puberty a narastú niekedy za jeden rok aj 7-8 cm. Vedecké štúdie hovoria, že keď narastie za rok 7 cm, až 40% väčšiu šancu sa zraniť. Je to práve preto, lebo to dieťa je pomalšie, nedokáže riadiť tie pohyby tak ako predtým, je menej koordinovanejšie a je viacej náchylné napríklad na zranenie. Takže keď my ako tréneri nerešpektujeme práve ten biologický vývoj toho dieťaťa a ten rastový šport, prichádza zase k tým zraneniam. A to je medzi tým 12. 15. rokom. Keď deti idú do akadémie a začnú tam trénovať, tak tam je obrovské skokové navýšenie tréningového procesu alebo tréningov. 2-3 krát do týždňa sú 2-krát na ľade, majú sucho, majú posilovňu. A to je práve to, čo rozprávame, že tam vidíme, že keď deti v nízkom veku do 10 rokoch boli veľa na ľade, robili veľmi veľa tréningov, úzkej špecializácii na hokej, tak práve v tomto veku začínajú byť vyhorení, lebo teraz v 14, 15, 16 práve začínajú oveľa viacej trénovať, ale keď trénovali od malička, už 10 rokov sú v tom procese, tak už to nedávajú a začínajú byť unavení a ten hokej ich prestáva baviť. Čo je také veľmi dôležité, je taký rizikový čas je 12 rokov. Jednak vtedy najviac, čo sa týka aj vedeckých štúdií, strácame deti zo športu. Príde puberta, keď tie deti príliš veľa trénovali jeden šport, prestanú mať u neho záujem. Možno, že je to pretože je tam veľký dôraz na výsledky. Hej? A už do tých 12 rokov má to dieťa alebo ten mladý športovec veľa zranení a jednoducho ako keby už nemôže pokračovať ďalej. Ďalšia vec je taká tá aj psychologická stránka, keď tie deti napríklad veľmi veľa trénujú, majú málo voľného času a tým pádom trávia v športe veľmi nejakým spôsobom veľa a nemajú čas na osobný život. Je to pri nich veľký tlak psychologický a dostanú sa do štádia toho vyhorenia už relatívne v mladom veku. Čiže pre nás je veľmi dôležité prečkať 12 až 15 rokov. Hráčom v kategórii dorast junior a akadémii sa obrovsky navýši objem strávený nielen suchým tréningom, ale teda hlavne tým ľadom. A v podstate mávajú 7 až 8 tréningových jednotiek plus 2 zápasy, čo už je naozaj obrovský objem a práve preto upozorňujeme na tie problémy skorej špecializácie v nižších ročníkoch, lebo často sa stretávame s tým, že tí chalani
práve vtedy, keď majú mať ten najväčší zápal a tú chuť, tak nie všetci ho taký majú. Ten tréner a budete musieť nájsť, ale vy... V týchto vekových kategóriách U18, U20 je vytváraný väčšia náročnosť na hráča počas celého týždňa. Čiže ten hráč má v doobedňajších hodinách 3 tréningy, skill, zručnosti na ľade. Samozrejme je tam doplnená aj posilňovňa 2-krát do týždňa, 1-krát je tam pliometria, 4-krát majú spoločný kolektívny tréning v poobedňajších hodinách, v sobotu, nedeľu majú 2 zápasy a jediná možnosť na regeneráciu je pondelok, ktorú využívajú v rámci klubových možností alebo v rámci strednej športovej školy. Tak myslím si, že sa to dá zvládať podľa mňa celkom v pohode, keďže máme k tomu prispôsobenú aj tú školu, chodíme na športovú. Čiže ráno máme tréning a stíhame v pohode do školy, keď máme rané tréningy. Čiže sa to dá stíhať podľa mňa úplne v pohode. Tak najlepšia vec podľa mňa na tréningoch je, keď sú nejaké hry a môžeme to potom spojiť aj s tým, že je to nejaká súťaž a je to potom také lepšie. Najťažšie je podľa mňa pre mňa niekedy zregenerovať aj z tej posilky, keď je toho viac. Alebo niekedy to aj spojiť aj s tým učením je pre mňa najťažšie. Chalanom v doraste a v juniorke sa venujeme už trošku individuálnejšie na základe tých individuálnych cieľov, ktoré si stanovia pred sezónou. Podľa nejakých vstupných testov na začiatku sezóny alebo počas tej letnej prípravy už aj staviame nejaký individuálny tréningový plán. Či už je to v posilovni alebo keď sa chcú chalani zamerať na trošku rozvoj rýchlosti alebo nejakej výbušnej sily, tak podľa toho im stanovíme tie nejaké hmotnosti alebo počet opakovaní v tej posilovni a chalani už aj individuálne chodia do tej posilovne, ale keď máme spoločnú tú posilovňu, tak každý jeden hráč má samostatne stanovené, že počet opakovaní, hmotnosť, ako má robiť a na čo by mal vlastne pracovať počas toho týždňa, ktorý je nastavený. Rozhodujúcim faktorom v tejto kategórii dorast za junior je, že koľko tí chalani dajú do toho navyše aj počas toho spoločného plánu, ktorý máme naplánovaný počas týždňa, čiže tí chalani majú možnosť a priestor ísť individuálne do tej posilovne a venovať sa či už tej sile alebo ničomu inému. A takisto, čo je veľmi dôležité, je aj regenerácia, ktorá je im umožnená počas toho týždňa. Tá časť, ktorá sa venuje škole, kde tí hráči môžu využívať posilňovňu, telocvičňu, samozrejme je tam aj regenerácia, kde hráči môžu ísť na plaváreň, majú tam masáže, ktoré môžu využívať na svoju regeneráciu, aby boli dokonale pripravení podávať čo najlepšie výkony. Tejto školy je, že je to pomaly ako akadémia, hej? Že približujeme sa na akadémiu, aj keď nie sme akadémia, ale všetky tie veci spojené, ako má akadémia, máme aj my. Nie sme ako akadémia, pretože nám chýba tréningová hala. Ak by sme mali tréningovú halu, vedeli by sme skvalitniť tréningové podmienky pre hráčov, tak ako je to v zahraničí. Čo sa týka kategórií dorastu a juniorov, tak tam už prechádzame do tej vyššej špecializácie. To znamená, podľa postov, či to obranca alebo útočník, tak tam už vedieme tzv. Tréningy hokejovej zručnosti. Idem z druhej, áno, že ja idem, pozriem. V rámci tréningového procesu sa už dosť výrazne sústreďujeme na tú špecializáciu tých postov, čiže tie dopoludnejšie ranné tréningy, čo majú v rámci akadémie, sú zamerané na rozvoj zručností obrancov a útočníkov a samozrejme aj korčuliarských, už poviem takých extrémnejších korčuliarských zručností, ktoré hráči sa potom snažia teda reflektovať v tom zápase a v tých náročných zápasových situáciách. Teraz to spravím. Už rovno do... V rámci akadémie rola trénera spočíva v tom, že tréner vedie chalanov k tomu, že momentálne sa ich kariéra posúva na to, že pôjdu na tých 200%. Teraz je čas ísť na tých 200%, teraz je čas sa venovať rozvoju na suchu, rozvoju na ľade, ale takisto rôznym nastaveniam možno nejakých cieľov
a ďalšej činnosti, ktorá by ich mala pripraviť a dostať na ten profesionálny hokej. V tejto kategórii veľkú časť práce trénerov naplňa práca s videom a tréneri sa snažia pomáhať v tom taktickom rozvoji hráčom nielen tými tímovými rozbormi, ale z veľkej časti aj tými individuálnymi rozbormi ich situácií. A v posledných rokoch sa nám podarilo vytvoriť spoluprácu s programom, ktorý tým hráčom dokáže po veľmi krátkom čase od zápasu vytvoriť ich vlastné klipy a tým pádom je to už len na hráčovi, že aký teda má záujem sa ďalej posunúť a myslím si, že je to v tom taktickom rozvoji pre nás veľký krok vpred. Samozrejme všetky tieto informácie ako trénerom dáva tú podporu a super prebiehajú počas celej sezóny buď formou webinárov alebo seminárov a rôznou formou iných školení, napríklad čo sa týka tých tréningov zručností, tak tam sme zaviedli, respektíve teraz prebieha už druhý rok, vzdelávanie trénerov hokejových zručností, aby aj tí tréneri mali jasnú predstavu, ako s tými hráčmi v tých tréningoch pracovať a ako ich vlastne rozvíjať. Následne všetky poznatky z hľadiska mládežníckeho medzinárodného hokeja, či sú to 20-kové majstrovstvá sveta alebo turnaje, medzinárodné turnaje, či sú to 18-kové majstrovstvá sveta, tak po ukončení takýchto veľkých akcií sa snažíme čo najskôr pripraviť nejaký seminár a všetky tieto poznatky našim trénerom odozdávať. Tiež je tam prepojenie nášho A tímu, národného mužstva, to znamená pri týchto seminároch veľakrát sme mali aj prítomného trénera Grega Ramseyho, ktorý tiež odozdával poznatky, respektíve čo sa týka herného systému, ako majú hrať hráči v týchto vekových kategóriách, tak na to boli tiež zamerané tieto semináre. A jedným z našich dlhodobých projektov v akadémii je, že pred sezónou si chalani vytvárajú svoje vlastné hodnoty. Nevytvárajú si ich tu v kabíne, ale majú trojdňový pobyt, na ktorý sa musia dostať pešo. Chodia na takú chatu na Donovaloch, ale nespia na chate, ale spia v stanoch, ktoré si musia sami postaviť. Sú to veľké vojenské stany, musia si variť vlastné jedlo a vystavujeme ich tam hlavne dosť takých nekomfortných zón, kde sa nám často ukážu aj tí správni lídri toho tímu a myslím si, že je to pre všetkých veľký zážitok a myslím si, že častokrát nám to vie vytvoriť veľmi, veľmi zaujímavé a ťažké situácie a určite stmeliť ten tím. Výsledkom činnosti trénera akadémie by mal byť vlastne ten prienik toho hráča do profesionálneho hokeja. No nie všetkým sa to môže podariť, ale v rámci nášho klubu vidíme hlavne benefit aj v tých iných činnostiach, ktoré tí tréneri vykonávajú v rámci svojej práce, čo je napríklad individuálne nastavenie cieľov. Chalani si prechádzajú nastavenia cieľov, ktoré chcú dosiahnuť, či už v rámci kondičnej prípravy, v rámci zručnostného tréningu. A všetky tieto zručnosti im budú veľmi nápomocné v ich ďalšom zamestnaní a v ich ďalších životných skúsenostiach. Tak myslím si, že je to pre veľmi veľa hráčov pozitívne, lebo tí, čo sa nedostanú do juniorky ani do dorastu, tak vlastne máme príležitosť hrať tu a je to pre nás podľa mňa veľmi dobrá príležitosť sa vyhrať a dostať sa potom vyššie. No, dalo mi to skúsenosti a veľa kamarátov a vzťahov. Mám tu veľa spoluhráčov a proste kamarátov dobrých. Dalo mi to nejaké, proste som silnejší, chytrejší a tak asi. Hokej mi dal hlavne to, že po škole mám kam ísť, sú tu kamaráti, dobrý tím, je to zábava a mám kde tráviť ten voľný čas a som za to rád. Aj keď dieťa sa nestane profesionálom a nie je jeho kariéra možno v rámci športu, ale vyrastie nám zdravý jedinec, ktorý je napríklad plnohodnotný pre spoločnosť
a bude menej zaťažovať náš sociálny systém, lebo deti, ktoré prestanú šport alebo nešportujú, vieme, že dneska napríklad aj obezita je proste naozaj veľmi sa vyskytuje práve v detskej populácii. Aj Slovensko nie je výnimkou aj v rámci Európskej únie a naozaj aj obezita u nás už nejakým spôsobom nám klope na dvere, keď to tak poviem v zásade. Takže dlhodobá športová vývoj mládeže alebo rozvoj mládeže je veľmi komplexný systém, ktorý naozaj dbá na to, aby sme športovca priviedli jednak k pohybovým aktivitám ako takým a doviedli ho cez tie jednotlivého štádia, cez ten vývoj a mali zdravého, plnohodnotného športovca s minimum zranení a s syndromom vyhorenia, keď to tak poviem.